to, čo sa nazýva ľavicou, to predsa nie je ľavica. Poprvé, aká integrácia? Komunisti, nacionalisti, zvyšky HZDS a ako ukázala televízia z parlamentu, televízne zábery, ešte pár opilcov. No to je tá integrovaná ľavica. Socialisti, 1000 eur vypíšem cenu, ak niekto nájde skutočného socialistu medzi významnými funkcionármi Smeru. Socialista je, hádam, ten, ktorý ráno, keď sa ponáhľal o 11:30 pred obedom do práce, skončil v Kukurici a vo vrecku mu našli 7 000 eur a s odôvodnením, že nedôveruje bankám. Člen vlády, ktorý nedôveruje bankám vo svojej vlasti, to sme, hádam, jediná krajina na svete. A takto by som mohol pokračovať. V Poľsku nedávno odstúpil minister, lebo nevedel zdôvodniť, odkiaľ má hodinky za 2400 eur. Také lacné hodinky nemá nikto z tejto socialistickej vlády. Francúzi tomu hovoria kaviaroví socialisti, pretože majú erotický vzťah k moci a k luxusu. Socialista má žiť ako socialista, socialistický politik. Nie hovoriť ako socialista, predávať vlastne v obale z čokolády mydlo na pranie. Toto je ten podvod, toto je to tzv. Šmejdovstvo, ako to poznáme u tých, ktorí takto klamú dôchodcov. Spomínali ste, že dáte 1000 eur na to, tak platí ten záväzok? Hovorím skutočného socialistu. Veď si zoberte len vo vláde hodinky za 7 000, 10 000 eur a prakticky sú rovnaké. Že vraj od manželky, Adam, nemajú jednu manželku. Však ja hovorím vysoko postavených. Som presvedčený, že mnohým ľuďom sa dnes žije ťažko. Ale pre mňa je najsmutnejšie to, že drvivá väčšina voličov, ktorí volia toto zoskupenie, túto ekonomickú stranu vlastne, túto eseročku, tak je im ubližované najviac a oni tomu veria. Mne to prichodí, ako keď kedysi boli popravovaní ľudia za komunizmu, popravu nariadil Stalin, oni to nevedeli a oni kričali, nech žije Stalin. Bohužiaľ je to jedna z absurdít našej doby.